takže môžeme pokračovať. Mal som málo místa, tak som si musel nejaké veci vymazať a Alex niekam chcel ísť, poď, môžeme ísť za ním. Zajačíkovi. Piggy. To je Ruben zo story modu. No poď, Jano, ideme za Bunny. Tiny Ninja útočí. Už si nebudem míňať hunger. Potichu. A môžeme spoznať zajačíkov bielohlavý. A Jano to tu na chvíľu strihne. Jano, první to. A aby sa útok. No, spoznali sme zajačíka bielohlavého, len ho neviem nájsť. No, môj kamoš Alex, ktorý ho nevidím nájsť. Kde si Alex? Tu máme detskú hračku. Toto je výborný toalet. Záchod. Toaleta. Chce nám chýba. No. A ideme ide. A ďalší zajačíkovia bielohlaví. Záduch perfektne usmažený. Ahoj, zajko. Nevadí. Ospravedlňujem sa za moju sestru, že to tak rozpráva. Do videa je veľmi ľúto, ale my s tým nemôžeme narobiť. Nevadí. Určite vám to nevadí. Veď malé deti všetky majú radi. Dobre. To za... Huapaťa! Sen. Ja idem sem pod za mňou. Kde? Sem. Do jaskyne? Nie. Dobrý nápad, poďme do jaskyne. Nemáme krumpy, čiže ideme kraftiť. Vyrobíme si emeraldové krumpy. Aj tento nie. Tak ho spravíme. I don't know. Koľko? 3. Ja 8, čiže Ja som na OK, viete, jak sme našli tamto, vyrob ten strom. Ale to nám pomohlo. Čo? Vieš to. Koľko máš toho? 8. OK, mne to postačí. Už mám 4. Zničme celý strom, ne? Máme krafťák. Keď sa pozriem. Máme čestý, čiže krafťák. Hop. Ja kašlem na to, toto je posledné drevo, čo baví. OK, a vykraftím 2 železné, OK? Raz, 2. A potom už to bude všetko, potom už len kamene. OK. Raz. Hopa, a toto berieme. OK, poď Jano, ideme ťažiť. OK, toto je slepá ulička, späť. Tam je levitujúci ostrovček. Krávy. Tých pokyluj a idem niečo nájsť. Lepančor. A tak prečo mučia? Lebo už teraz. Pančujem. Ideme ešte ne. Toto vegetarián nemal zabíjať, že Jano? Čo? Joskyňo! Ja už 10. Vysočné. Jasne. Ale ja neviem toto zaundiť. Opa. I killed this cow. O, tu je Jano, pozri. Poznáš tých ľudí? Do bazéna. Tak pozri. Jano. Toto bude Matrix. Ty sa budeš hrať na nich, ne? Jano. Čo? Pozeraj, to musia vidieť diváci. No, kúkam. Je tam jednu krávu, chod za ňou. Dobre, presne. Skoro niekde nebezpečne. Taký Jano. Ja som ale nekúkal, takže tam musíš vylízať znovu. Ty jeden. Dobre, ale toto divákom sa bude páčiť. Určite diváci dajú aj viac, aj menej. O, tam je ďalšia kráva. Ja som populárny. Ja už mám. Ja mám viac lajkov ako okolo mňa XPčka, ja to nemám rád.
Ale čo už s tým narobíš? Oni ťa majú radi. Zachylujem ich. OK, teraz sme počuli spoluba sklepeca. Deti, ktoré ho majú radi, sa potešia. Tu mají gejzír, bacha na to. Kde je gejzír? Uvidieť dneska, už neviem koľkatého je mal v Prahe. Pozeraj, Jano. Kde vybuchnúť? Ja ťa nevidím. Aha, vidím ťa. Diváte. Tam je ovca. Ovca. Vyrobíme nožničky. Áno. Máme na ne. Čierna. Presne na nožničky. Oplatí sa to. Uvidíte v ďalšom dieli. Je uhlie zadarmo. Ešte to má 5 minút. OK, takže ľudia ideme do jaskyne a ja som našla ďalšiu. Idem pre Iron. Áno, cesta. Jeden chalan, on natočil cesta za Ironom. Prepačte, ospravedlňujem, teraz sa nebudem bať.